Dobrý večer, sledujete správy po slovensky na programe Rádio televízie Stará Pazova. Včera v Starej Pazove bolo udelených 33 legitimácií bojovníkom, ktorí sa zúčastnili bojov v 90. rokoch. Legitimácie im odovzdala pomocníčka ministra práce, zamestnávania, bojových a sociálnych otázok Sáňa Lakyčová. Ako povedala, vďaka jednej pozitívnej kampani a rozhodnutiu ministra Nikolu Selakoviča, tieto legitimácie sa budú môcť využiť na zľavy pre rôzne podnikateľské obchody, firmy, pre kúpele či lekárne na území celého Srbska. Počas tohto týždňa sa legitimácie pre bývalých bojovníkov udeľujú v Sriemskom kraji. Legitimácie, na ktoré sa čakalo 10 ročia, mali by bojovníkom a ich rodinám uľahčiť každodenný život a predstavujú prvý krok k regulácii ich postavenia. Na podujatí bol včera prítomný aj pomocník predsedu obce Stará Pazova Vojo Radanovič. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri pravidelnej kontrole premávky zastavili dvoch vodičov, ktorí im zaevidovali násilenskú jazdu, 10 vodičov, ktorí šoferovali pod vplyvom opojných drog a 5 bez vodičského preukazu. Polícia v Starej Pazove zastavila 44-ročného muža na aute Opel, ktorý mal v sebe 2,02 promile alkoholu. Tiež v Starej Pazove polícia zastavila 44-ročného muža v Opele z 1,80 promile alkoholu a 21-ročného vodiča Mercedesa, oboch pod vplyvom kanabisu. Tiež bol zastavený 23-ročný muž, ktorý šoféroval BMW pod vplyvom kokainu a 44-ročný vodič auta Audi pozitívny na amfetamín a kanabis. Dopravná polícia v Sriemskej Mitrovici, Indii, v Starej Pazove a v Rume nachytala za volantom 5 mužov bez vodičského preukazu, z ktorých dvaja majú vodičák odobratý a majú zákaz šoferovať. V zhromaždení Vojvodiny po decembrových voľbách bude úhrne 9 poslaneckých skupín, ktoré tvoria predstavitelia 20 strán a hnutí. Najsilnejšou poslaneckou skupinou v novom zostave Vojvodinského parlamentu je Srbská pokroková strana, ktorá má 62 členov, čiže o 4 miesta menej v porovnaní s predchádzajúcim mandátom. Zväz Vojvodinských Maďarov v novej zostave pokrajinského parlamentu bude mať 9 poslancov, poslanecká skupina Socialistická strana Srbska a Jednotné Srbsko budú mať 7 poslancov. Opozičná koalícia Srbsko proti násiliu mala 30 mandátov a mohla byť druhou najväčšou poslaneckou skupinou, ale k tomu nedošlo, lebo sa rozdelili na 4 časti. To znamená, že najväčšiu opozičnú skupinu má strana Slobody a spravodlivosti a ich 9 predstavitelia. Z Republikového fondu pre penzijné a invalidné poistenie informujú, že februárové dôchodky najprv budú vyplatené užívateľom z kategórie samostatných podnikateľov. Výplata februárových dôchodkov sa začne 2. marca. Pre ostatných penzistov z tejto kategórie sa výplata začne 4. marca, kým sa deň neskoršie dôchodky začnú vyplácať poľnohospodárskym a vojenským dôchodcom. Posledná kategória, ktorej februárové dôchodky budú vyplatené, sú tí, ktorí boli zamestnaní a výplata sa začne 9. až 11. marca. V školách v Srbsku od dnes platia nové pravidlá pre prevenciu a predchádzanie násilia. Z nich vyplýva vytváranie tímov pre krízové situácie a suspendovanie žiakov, ktorí sa správajú násilne. Známka zo správania ovplyvní priemer na vysvedčení od 2. ročníka základnej školy. Rodičia budú môcť ohodnotiť učiteľov. Pracovníci škôl zatiaľ tieto pravidlá vítajú s nevôľou. Ako povedala ministerka školstva Slavica Ďukyčová Dejanovičová, v školách už prebehlo príslušné vzdelávanie zamestnancov o postupe v prípade vzniku krízových situácií a v momente, keď v takej situácii dôjde, musia sa formovať týmy s odborníkmi a učiteľmi, ktoré bude viesť riaditeľ školy. V rámci cyklusov koncertov vážnej hudby v Starej Pazove bol včera usporiadaný ďalší, na ktorom sa predstavila pianistka Mária Bajalica. Zahrala skladby Bacha, Rachmaninova, Brahmsa a Vujča. Organizátormi udalosti boli Ľubinko Lázič a Stredisko pre kultúru Stará Pazova.
Zuzanám kmeninám už tradičný večierok slovenskej ľudovej piesne v organizácii Slovenského kultúrno-umeleckého spolku Hrdinu Janka Čmelíka v tomto roku sa uskutoční na nedeľu 25. februára. V programe budú účinkovať speváci zo Starej Pazovy, Boľoviec, Lúgu, Kovačice, Selenče a Bašského Petrovca, účinkujúci na početných súťažiach a festivaloch. Všetkých bude sprevádzať početný ľudový orchester. Zatancujú najmladší tanečníci Pazovského spolku a o humoristické body sa postarajú herci Pazovského divadla. Zuzanská zábava sa začne o 19.30 v divadelnej sále a vstupné je 300 dinárov. Červený kríž Stará Pazova pozýva všetkých dospelých zdravých občanov, aby zareagovali na výzvu a prišli darovať krv. Ďalšia z radu pravidelných akcií dobrovoľného darovania krvi sa bude konať zajtra, teda v sobotu 24. februára v priestoroch základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka od 8. do 13. hodiny. Vo finále 58. pohára Srbska 2023-2024 v konkurencii volejbalistiek sa proti sebe postavia volejbalistky z klubu Tent z Obrenovca a Jednota Stará Pazova. Zápas je na programe v nedeľu 19. hodine. Vo finále 59. pohára Srbska v konkurencii mužov volejbalistov sa v zápase stretnú hráči z klubu Mladý Radnik z Požerevca a z klubu Vojvodina z Nového Sadu. Zápas sa začína v nedeľu o 16.30. Priamy prenos zo zápasov môžete sledovať na RTS 2. Jednota Stará Pazova titul víťaza pohára získala raz v roku 2017. Volejbalisti Jednoty zajtra zohrajú zápas 18. kola Banka Poštanská Štedionica Superligy Srbska s tímom Taková z Gorného Milanovca. Zápas sa bude hrať v Starej Pazove v športovej sieni Jednoty od 19. hodiny. Zajtra bude zamračené a veterno s občasným krátkotrvajúcim dažďom. Fúkať bude slabý až mierny, občas zosilnený južný a juhovýchodný vietor. Najnižšia teplota bude 4 až 13 stupňov a najvyššia denná dosiahne 14 až 19. Nedeľu poznačí podobné počasie so slabým až miernym, občas zosilneným južným a juhovýchodným vetrom, ktorý v Banáte bude nárazový. Teplota podobná ako v sobotu. Na záver správ, pohľad do vojvodinského kalendára, dnes meniny oslavujú Leonóry a Lazárovia a zajtra je Mateja. Podľa ľudovej pranostiky Matej ľady láme a ak ich nenájde, hneď ich narobí. Želáme vám pekný víkend a pripomíname, aby ste na nedeľu sledovali aj našu televíznu reláciu S vami a pre vás. Všetko dobré prajeme.